Tak milí štielkopeci, po dlhšom čase v Ružomberku, zajtra sa dožívaš svojich 69 narodenín. Ako sa cítiš opäť tu medzi nami a čo prežívaš v súvislosti aj so svojimi zajtrajšími narodeninami, keď si na to mohol povedať pre všetkých našich študentov a pedagógov? Tieto dni mám voľno medzi tou poslednou dávkou chemoterapie a tieto dni som trocha oddychoval a považujem to za takú milosť Božiu, za dar Boží, za to, že môžem tak slobodne chodiť, slobodne v tom zmysle, že tým ľuďom môžem otvorene hovoriť o mojej chorobe, o mojom postupnom uzdravovaní sa, v tom zmysle, že to moje uzdravovanie ja vnímam ako veľký dar Boží a je to vymodlené od mnohých ľudí, ktorí ako za mňa prosili. Aj tu moji priatelia v Nemecku sa za mňa modlili, študenti na univerzite sa za mňa modlili, potom mnohí ľudia tu v meste Ružomberok, v našej farnosti, v Ivánke, v Bratislave. A ja to vnímam ako taký nie malý zázrak, ale to je zázrak Boží, ktorý vlastne mi Boh vo svojej láske doprial, aby som v tomto roku kňazstva mohol slúžiť ďalej sväté omše. A ako reagujú ľudia na tvoj návrat sem opäť do Ružomberka? Čo na to hovoria? No, oni hovoria to, aby som o tomto hovoril, aby som mnohých ľudí priviedol k viere. Že ten dar môjho zdravia alebo uzdravenia, to je dar Boží a tá silná viera, ktorú človek má v sebe a skrze tie modlitby účinkuje a teraz aby som o tom hovoril aj študentom, ale aj mnohým ľuďom, ktorí to potrebujú. Myslíš teda, že aj všetkým univerzitárom, čiže študentom aj pedagógom môže aj tá tvoja osobná skúsenosť pomôcť pre ich život? No určite. Ja tu nemám čo zakrývať. V tej mojej ťažkej chorobe som im otvorene hovoril o tej bezmocnosti mojej, o tej absolútnej závislosti na pomoci iných. A som sa cítil akoby v rukách Božích, keď ma ošetrovali tie sestričky, ale zároveň cítim potrebu im nielen tlmočiť, ale im hovoriť o tom, že Boh vo svojej režii si nájde spôsob, ako formuje človeka. A ja to považujem aj túto moju chorobu ako takú formáciu, ktorú vlastne musím prijať, alebo slobodne, aby som prijal túto formáciu slobodne, dával tým, ktorí túžia po pravde. Zostane nám ešte niekoľko dní prázdnin, potom začne akademický rok. Stretneme sa opäť na univerzite, čo myslíš? No, teraz mám 13. snímky na CT, celú hruď mi budú snímať celé brucho. A čo tam zistia, neviem, ani lekári, a oni sú zvedaví, čo tam zistia, ale teraz podľa toho nasadia liečbu a rád by som začal pracovať na univerzite už aj od septembra, ale keď to nebude možné, tak budem pracovať neskôr o mesiac, o dva. Ale musím sa podriadiť liečbe, ktorá následne bude potrebná. Určite sa mnohí tešia aj z toho, že sa budú môcť uslednúť aspoň takto osobne prostredníctvom tejto internetovej stránky našej. Čo by si chcel im na záver odkázať, aké slová do ich života, do ďalších dní? Aby netúžili po povrchnom žití, ale aby sa zamysleli nad zmyslom svojho života. A v takej podobe, že najprv si dať do poriadku svoje vnútro, svoju dušu, aby žili v zhode s mravným Božím zákonom a Boh im dopraje nesmierne veľa dobier. Števko, pekne ti ďakujeme za toto tvoje také svedectvo, zároveň ti aj úprimne blahoželáme k tvojim narodinám a teraz ti aj zaspievame k tvojim narodinám, k tvojmu sviatku, naši priatelia z Nemecka. Ja. Aha. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu, venit studia rufe, lobig dich und bitte ich, nimm meinen Tag
Er sei ganz dir ins Herz